Včera som videl na stopku a ja som dneska ráno prišiel a tam boli 3 €. Dobre, tie vám tam čo neboli. Ja neboli jednu. Čo robila? Ja tým dám na ročí, na tom vydávala. On tam mal aj flintu. Počo má? Nesem byť tomu, ale zavolaj ešte aj pesky, že má na nejaké plášové. Ale on má aj bodák na tej flinte. Dokonca. Že sa bojíme o svoje životy. Že si to sedíme v herní pri káve, ale vieš, človek nikdy nevie, že si brali prepad. Michal, napíš si na mi papier, hej. Áno, moje. Teraz čura, to sa... Nie. Za pomocí flinty si zdvihne prilbu. Ale už raz mal. Už ju zdvihol. Počujem, aby nespadol na ten, nie že sa... No na ten bodák. Dobre. A je to. Mám si teda jednoducho zostať, alebo... No, je to tam stačia, to stačia. Ide pani Zahra? To má prehliadkový pochod toto. Ty ale ho doľava bere, teraz doprava.